Najlepšími mladými florbalistami Slovenska sú Košičania. Mladší žiaci, teda s rokom narodenia 2002 neskôr, z košického Florka počas sezóny ani raz nezakopli a úplne zaslúžene sa tak stali majstrami Slovenska. Suverénny víťaz regionálnej ligy nenašiel premožiteľa ani počas finálového turnaja v Dolnom Kubíne a po roku tak mladí košickí florbalisti opäť potvrdili absolútnu dominanciu v tejto kategórii. Hovorí tréner zlatých chlapcov Pavol Blaško. Títo chlapci už tretíkrát získali titul majstra Slovenska. Minulý rok to bolo tiež mladší žiaci a ešte predtým rok boli ako staršia prípravka, takže v Dolnom Kubíne sme obhajovali titul spred 2 rokov, aj spred minulého roku a veľmi suverénnym spôsobom sme zvládli tieto majstrovstvo. A všetky tieto úspechy 12 a 13 ročných chlapcov sú pre klub veľkým prísľubom. Krok tvoria tí istí chlapci, ktorí už 4-5 rokov hrajú ten florbal a venujú sa tomu naplno. Veľmi dobrá generácia a stávame na tom, že keď vydržia pri tom florbale, tak máme o budúcnosť postarané. A v čom je najväčšia sila mladého úspešného košického tímu, o tom už viac kapitán Ivan Tomčo. Máme výborného brankára, zabezpečenú obranu a veľmi silný útok. Sme aj silní ako kolektív a vieme sa navzájom podporiť. Tohtoročný triumf je pre Florko cenejší o to viac, že o majstrovi Slovenska v kategórii mladších žiakov sa rozhodlo v čisto košickom finále. Výborný pocit, ešte sme narobili to sebavedomie víťazstvom 14 na ATU, čo je náš mestský rival a myslím, že každý sa bude veriť do ďalších zápasov.